No poď. Poď, lebo zamrzneš, bude nám zima. Poď. Nie, rovno choď už dole. Nie, ja sa bojím. Rovno už dole. A tento kopec sme zišli dole. Museli straverzovať s Myškou, lebo bol prudký. No poď, Myško. A peso zjede. Rafinko. Kde je Myška? No choď za ňou. Choď. Volaj ho, Myška. No krásne dneska tu. Trošku tak slabo sneží. No poď, poď. Poď aj ty. Tak ja idem, aha. Behá ako ozajstný bežkár táto Myška. A Daffy tiež. Daffy je bežkár, sme mu bežky nali doma. Hej? Aby si nespadla. On sa ti uhne, choď. Nie, ja ho nechcem zraziť. Nie, ja ho nezidem. Ja ho nezidem. Jej! A bez pádu a už si dole. Super. Dobre.